Medzinárodné cyklistické preteky okolo Slovenska odštartovali svoj 61. ročník pútavým prologom v uliciach stredovekého kráľovského mesta Levoča. Podujatie zahájilo slávnostné predstavenie tímov, kde pútali pozornosť najmä prokontinentálne celky ako Androni Giocattoli, CCC Sprandy Polkovice, Gazprom Rusvelo, Israel Cycling Academy a Manzana Postobon. Cyklisti absolvovali trať dlhú 3,7 km so štartom aj cieľom na námestí majstra Pavla z Levoče. Z veľkej časti sa pohybovali v meste, no pár úsekov viedlo aj mimo neho a zákruty i dve menšie stúpania kvalitne preverili štartové pole. Na štart nastúpilo 146 pretekárov z 28 krajín a začal sa tvrdý boj nielen o etapový Vavrín, ale i cenné dresy. V 61. ročníku sa bojuje o peticu dresov. Žltý pre celkového víťaza, biely s červenými bodkami si odniesie najlepší vrchár, biely s modrými bodkami získa jazdec s najviac bodmi, čisto biely najlepší cyklista do 23 rokov a dres so slovenskou trikolorou čaká na najrýchlejšieho domáceho jazdca. Do posledného menovaného sa po úvodnom prologu obliekol Patrik Tibor. Skúsený cyklista Dukly Banská Bystrica zaostal za víťazom o 25 sekúnd. Z víťazstva sa časom 4 minúty 43 sekúnd radoval Jan Tratnik z CCC Sprandy Polkovice. Slovinec je jedným z dvoch pretekárov, ktorí nedávno absolvovali porciu náročného Giro d'Italia. Druhé miesto obsadil s mankom 7 sekúnd Čech Jozef Černý z Elkou Autor. Bronzová priečka patrí Talianovi Mattiovi Catenaovi z Androni Giocattoli. Na tratníka stratil 15 sekúnd. I'm really happy. Som veľmi šťastný, po Gire som bol naozaj unavený. Najmä posledné 3 dni boli náročné, nemal som žiadnu energiu. Víťazstvo som nečakal, snažil som sa však odovzdať maximum. Je to skvelé. Najťažšia bola záverečná časť etapy, v ktorej sme do cieľa stúpali. Posledných 500 metrov už nemáte energiu, na trati preto musíte nechať všetko. Zajtra sa budem snažiť udržať si žltý dres. Viem, že mi pomôže aj tým, ale uvidíme. Idem deň po dni. Sám som zvedavý, ako bude reagovať moje telo po takej porcii kilometrov. I don't know how my body react now after many kilometers.